svojej nádeje i svoj život. Naučte sa mať rád jeden druhého všetkými chybami a nedostatkami a nezabudnite, že každý z vás má nielen dobré vlastnosti, ale aj tiene vo svojej povahe. Prídu aj chvíle, keď sa budete musieť oprieť jeden od druhého a byť si navzájom mravnou oporou a najlepšími priateľmi. Snažte sa, vážení snúbenci, aby ste dokázali prekonať aj prekažky, ktoré sa vyskytnú na vašej spoločnej ceste. Želám vám, aby ste v manželstve dosiahli veľa šťastia, aby sa vám splnili všetky túžby, ktoré máte dnes vo svojich srdciach. Prosím vás, aby ste sa postavili. Tak, vážení snúbenci, podľa zákona o rodine manželstvo sa uzatvára súhlasným vyhlásením muža a ženy pred príslušným úradom, že spolu vstupujú do manželstva. V žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budete používať priezvisko Červeňák a Červeňáková. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte ešte prejaviť verejne, slavnostným spôsobom, v prítomnosti dvoch svedkov. Preto pýtam sa vás, ženich, Martin Červeňák, či vstupujete dobrovoľne do manželstva s tu prítomnou Evou Bilou. Pýtam sa vás, nevesta, Eva Bila, či vstupujete dobrovoľne do manželstva s tu prítomným Martinom Červeňákom. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Teraz, prosím, vymente si snubné prstenie. Výborne. Takže, vážení novomanželia už, vzájomný manželský sľub ste doplnili výmenou symbolov snubných prstení. Ich uzavretý kruh má vyjadrovať vašu vzájomnú spätosť. Srdečne vám blahoželám k vášmu životnému kroku a prajem vám, aby váš spoločný život predstavoval takýto ničím nenarušený celok. Takže gratulujem vám k sobášu, zapisnicu pani kolegyňa má spravenú. Takže máte to za sebou, sláva pred nami. Môžete si zrobiť fotky, nejaké potom, môžete sa von, že vládať, ak chcete.